Rozpočet nie je cieľ, je to len nástroj. Skutočnú hodnotu vytvára až rozhodnutie, ako peniaze použijeme. V minulosti som bol členom riadiacich výborov miliónových projektov. Pri každom rozhodnutí sme si kládli tú istú otázku. Ako z každého eura vytvoríme čo najväčší úžitok. Práve tam som pochopil veľmi dôležitú vec. Peniaze sami o sebe nič nevytvoria. Hodnotu vytvára spôsob, akým o nich rozhodujeme. A práve takto chcem premýšľať aj pri riadení našej obce. Nie preto, že by sme mali peniazy málo, ale preto, že sú to peniaze nás všetkých.